Dobrý deň, Jak byste to nátali, kde jsme? Na hrade. No na hrade, ona vie, že na hrade, ale mne kde na nejde to hrade? lepidlo. Počúvaj, vieš, že je tá socha taký báb? Dneska si lepí nechtiky? Jeden mi chýba do piči, počkaj. Dobrý deň, prajem. Dancing Queen. Ja mám s Mamma Mia. Poďte do piči, počkaj, ja ti pustím. Ja ti to pošlem, dobre, lebo nemám. Môžem sa napíkať sem, otočte kameru.